je tam, kde ste sa zle otočili. Orient Express z Londýna do Istanbulu cestujú. Orient Express 8 momentálne trápia mori. Netlačuj to na hlavu, ale dáš to vyššie. Nevypadni z vlaku. Ja pomáham, len aby to nemala na Dajte si to vyššie na hlavu. Fuj. Takže máme 1, 2, 3, 4. Hanza. Ahoj. Vlastně si šišku otevřít. Čtyři koťata, kocúra sa mračí, žena myší stačí. Máme 4 koťata, kocúra sa mračí, žena myší stačí. Tu na máme 4 koťata, kocúra sa mračí. No a tuto máme ešte jeden druhší príjem. Kto vie, nechá si to pre seba. Pustí Luisa Novosadová. Slova čítame odpredu a môžeme ich, Luiska, čítať ako aj niekedy, keď sú zašifrované. Počkaj, si tú modrú vám dorobím. Každý si robí vlajku svojho štátu. My sme malovali vlajku Norska. Používali sme farbu červenú a modrú. Vlastne sme tuším 13 a striedame sa 6 a 6. K sebe, áno. To, ktoré držíš, cez tú slučku prevlečeš. Výborne. A drž si ho. A chyť a zaťahni. Áno. A to je dračia slučka. Drž to. A to máte dračiu slučku a máte vybavené, vystarané. Ešte raz. To, ako sa to hovorí, že vlezie drak do jazierka. Je to dobré? Tak, tuto je. Čo to znamená, Simonka? Jednou nohou na Slovensku a druhou nohou v Česku. Výborne. Čechoslováci. Zomre ti manžel, no to je tá budova. Je lidská oběť. Ta mladá žena bude spálena a pohřbena svým mužem. Dobre, a priloženie. Tak, dobre, a pripáčka. Dobre, ďalší, ešte tuto takto jeden. Môžete to dať kedykoľvek dať dole. Ale my si veľký za... Jak nejaký veľmi zlý pocit, niečo nevidí. To by bolo super. Áno, a už to pôjde výborne. Krásne.
ukáž, Zuzi. A môžeme. Dobre, a skúsi to dať už dole. Potlesk. Pridržať. Dobre, a teraz na dno, aby mala dierky voľné. Ako sa to je to veľký papier, cez to sa dýchať dá. Dobre. Budeme druhý. A teraz takú čapicu spraviť, ešte jednu tak. Teraz poriadne popritlačajte. Otočte na druhú stranu to isté. A vyrábame balóny. Toto máme. A šlapeme na rozhlednu. A tu mám ďalšiu kontrolu. A máme poklad. Jednotka. Čínske mince. A vidím dvojku. A už sme tu. Že oni nemajú nož. Tetačka, ja som ho našla. Ja tu mám nožnice. Babaj chalán. Zobereme ho do oka. Budeš to držať? Kto to drží? Ja. Mám Julia, poklad drž to. jeho družstva, teta Anetka. Oni dobre nestrihajú to. No, tak to pekne strihajú len pomaličky. Šetriaci režim. A teraz čo? Čo máte v poklade, ukáž? To si môžu rozobrať? No, tak to je pre každého asi. No teda. Ja mám to.